Slovensko nemá len vládu amatérov, má aj vládu papalášov. Jeden z nich si napriek zákazu vodí dámske návštevy do nemocnice a nazýva sestry čiernymi ovcami, a to len preto, lebo nemá čajík navarený hneď, ako si zmyslí. Ten druhý nechá sedieť doma 100 000 detí, ale tie svoje dve do školy pustí. Skúsme si povedať, prečo sú dnes deti doma a nie v škole. Igor Matovič, posadnutý plošným testovaním, príde s nezmyselnou požiadavkou, aby sa pred návratom do školy nechali otestovať všetky deti a ich rodičia. Minister školstva na túto hru pristúpi a naozaj pripraví plán, ktorý mu Matovičov ústredný krízový štáb zhodí zo stola. Vtedy príde záchranca, premiér Matovič, a povie, že sa už na ministrovú neschopnosť jednoducho nemôže pozerať a berie vec do vlastných rúk. No, neotvorí všetky školy, len niektoré, vrátane tej, do ktorej chodia jeho dve céry. Lebo vraj už sa nemôže pozerať na to, ako mu chodia SMS-ky, kedy už konečne pôjdu jeho deti do školy. Pán premiér, a čo 100 000 ďalších otcov, ktorých sa deti rovnako pýtajú, kedy budú môcť ísť konečne do školy? Vám ešte nedošlo, že ako predseda vlády sa máte starať o všetky deti na Slovensku a nie len o tie svoje? Pán premiér, na Slovensku sú doma 100 000 detí. Nie len tie dve vaše. Prestaňte si na nich liečiť svoje ego a pustite ich do školy od pondelka bez nezmyselného testovania vašimi hračkárskymi a nepresnými testami. Deti si totiž nezaslúžia, aby ste im kvôli politike kradli budúcnosť.